action. When you have this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. When we open the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. See the boys in the club. They're watching us. They're watching us. They're watching us. Príjemný dobrý podvečer všetkým vám, ktorí ste dnes v takomto, predpokladám, že hojnom počte prišli do tohto mestského kultúrneho strediska. Tieto neóny sú úžasné, ja na vás vôbec nevidím. Ale budem vás, dúfam, že počuť. V prvom rade si poprosím veľký potlesk pre skupinu No Limits. No a v druhom rade opäť som chcela povedať, že som strašne rada, že vás vidím. No nevidím. Ale nevadí. Som tu po tretíkrát za sebou a po tretíkrát musím konštatovať, že mesto Senec a ľudia, ktorí sa zaoberajú športom, sa každým rokom zlepšujú. Je úžasné vidieť, čo v súčasnom čase, keď šport vyžaduje nemalé financie, nemalé zanietenie a nemalé iné prostriedky, čo ľudia dokážu so športom robiť. A teraz nemyslím len športovcov, ale aj funkcionárov, trénerov, hospodárov a ľudí, ktorí šport podporujú, aj fanúšikov. Podľa tohto zoznamu, ktorý ja mám v ruke, viem, že v Senci sú stálice športové, ktoré robia mestu dobrú reprezentáciu už celé roky a potom sú tu noví začínajúci športovci, ktorí verím tomu, že nejakú tú generáciu na výslni vydržia. Takže opäť vás poprosím už vopred všetkým oceneným veľký potlesk. Podujatie takéhoto typu by sa samozrejme nezaobišlo bez významných hostí, ktorí dnes prišli medzi nás. V prvom rade je to prvý muž mesta Senec, primátor, inžinier Karol Kvála. Viceprimátorka Helena Nemcová. Takisto vítam prednostku Mestského úradu inžinierku Jarmilu Repašiovú. A dôležitých a významných hostí, pána Ota Matického, bývalého reprezentanta Československa v basketbale a držiteľa striebornej medaily z majstrovstiev Európy. Martinu Halásovú, bývalú reprezentantku v hádzanej. Našu najúspešnejšiu a najznámejšiu profesionálnu hráčku golfu, Zuzku Kamasovú. Dlhoročného športového novinára a športového funkcionára Senci, pána Mateja Sehera. Máme tu aj sponzora, bez ktorého by sa takéto podujatie nezaobišlo. Je tu Martina Červeňová, zástupkyňa Oriflame Slovakia. Všetci predsedovia športových klubov, ktorí majú v meste Senec zastúpenie. Takisto vítam predsedu Komisie športu mesta Senec, inžiniera Juraja Gubániho. Členov Komisie športu a všetkých vás ostatných, ktorí ste si skutočne našli dnes čas, pretože vás čaká zaujímavý program. Ale o slávnostné otvorenie celého tohto podujatia poprosím pána primátora Karola Kvála, aby medzi nás prišiel. Opatrne, tie schody sú nebezpečné. Pán primátor, ja vám podám rovno mikrofón, dobrý večer. A teda poprosím vás o také slávnostné otvorenie a možné zhodnotenie toho, čo sa za posledný rok od posledného oceňovania v meste udialo. Ďakujem veľmi pekne. Asi by sme to boli dlho, keby som mal povedať všetko, čo sa udialo, ale deje sa stále niečo. Dovolte mi, aby som vás privítal tu dnes na ocenení športovca roka. Som veľmi rád, že sme sa zišli v takomto hojnom počte. Som ešte radšej, že každý rok máme s tým, by som povedal, veľké problémy, že koho tam dať. Nie preto, že by sme nemali koho, ale preto, že ich je tak veľa tých šikovných športovcov, že je ťažko vybrať tých najlepších, zaslúžili si to aj tí ostatní, aby sme teda ocenili aj ich, ale možno, že na budúce, keď sa trochu posnažia, takže tiež. Ja musím len toľko povedať, že našťastie aj v tejto dobe naše mesto má, by som povedal, veľmi slušnú finančnú kondíciu a že vieme šport podporiť. Za vládajší rok sme ho podporili zhruba v korunách, teda v eurách, to je nejakých 270 000 eur, čo je okolo 8 miliónov korún, len na šport. Samozrejme, že podporujeme aj kultúru, aj sociálne programy, máme to, ale to všetko sa rozprávame o športe, takže myslím si, že
výsledky, samozrejme za chvíľu aj uvidíme tých, ktorí budú ocenení. Ja by som sa chcel poďakovať všetkým športovcom, že reprezentujú svoje školy, kluby, mesto a samozrejme nemalej miere aj to naše Slovensko krásne, také malé, ale krásne. Takže veľmi pekne vám ďakujem, že nás reprezentujete a sme na vás hrdí, Mysličania, že dosahujete takéto výsledky. Chcel by som poďakovať nielen vám športovci, ale samozrejme aj trénerom, rodičom, starým rodičom, všetkým tým, ktorí okolo vás pracujú, lebo to je tiež bravečia práca, je okolo toho veľa roboty. Samozrejme, že chcem poďakovať aj sponzorom, ktorí tiež dávajú nemalé finančné prostriedky do športu. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a poprosil by som tiež potlesk pre tých, ktorí podporujú tento šport. Sponzorci určite nemajú radi dlhé príhovory, takže už len toľko, že ešte raz veľmi pekne ďakujeme a držíme na palce aj do budúcnosti. Ďakujem. Ideme odozdávať kategóriu jednotlivci a ja poprosím, aby prišla na pódium Dominika Feketová. Je to tanečníčka, robí latinskoamerické tance, získala prvé miesto v slovenskom pohári, tretia bola na majstrovstvách Európy univerzít, prvá na univerzitných majstrovstvách Slovenska, preteká za Unidance v Bratislave, trénerom je pán Petr Horáček a posledné také významné ocenenie je vicemajsterka Slovenska spoločne so svojím partnerom Tomášom Tankom v latinskoamerických tancoch. Poď na chvíľku ku mne Dominika, páni počkajú. Ona sa za mňa schováva, lebo ona vie, že sa môže za mňa schovať, opačne by to nešlo. Dominika, ja som si dneska povedala, že skúsim také nejaké veci naučiť sa z jednotlivých športov, nejaké záležitosti. Tak ja neviem, skúsme teraz spolu nacvičiť, ja neviem. Keď začínate paso doble, akú ty máš pózu? Môžeš ju predviesť? Áno, povedala. No. Skúsim? Počkať. Tak. Ježišmária, to nejde. Nejak tak to vyzerá, ale o mnoho elegantnejšie od Dominiky Feketovej. Ďakujem veľmi pekne. Príde ďalšia dáma, Lea Pórová, hádzanárka do januára 2013, hráčka nemeckého klubu Barzinghausen, kde bola na hostovaní. Vybojovala druhé miesto ako hráčka prvej ligy dorasteniek v Nemecku v Niedersachsenlige, ale zároveň je aj hráčkou Picardu Senec, jej tréner je Peter Olšavský. Ja, poď ku mne. Teba budem trošku viac trápiť za slovne, Dominiku s pózami. Ale už povedz mi, hádzaná je dosť tvrdý šport pre ženu. Čo robiť preto, aby tie modriny bolo čo najmenej potom vidieť? Zakrývať make-upom a asi dávať pozor najviac pri hraní, aby sa tie modriny nestávali. Čiže sa úspešne brániť. No. Ďakujem veľmi pekne. Ďalšia dáma do partie, super, to sa bude pánom páčiť, keď budú odozdávať ocenenia. Dominika Kotajová, jej cenou práve sme jej mamička. Druhé miesto na turnaji v St. Pöltene, druhá bola aj na turnaji v Rém. Preteká, ako teda bola vyhlásená za talent roka v kategórii VHIL do 20 rokov a preteká za Picard Senec. Teraz keď tu mne pani Kotajová kráčala, ja som zostala prekvapená, že cenu má prevzieť mama. Ale to je tuším Dominika. Takže nie ste mama. Som mama, áno. Jejda. Nádherné ženy sú tu Sencia v okolí, naozaj. Dolu. Čo obnáša taký život hádzanárskej mamy? Chodíte na každý zápas, na ktorý sa dá? Chodím na každý zápas. A ako sa vy vysporiadate s tým, keď vašu dceru faulujú? V pohode. Ja som tiež hrala hádzanú, takže viem, čo to obnáša. Takže rodinná tradícia. Ďakujem veľmi pekne. Pri loptových športoch ešte zostaneme. Kľudne sa môžete posunúť, lebo nie ja som tu podstatná, ale vy, aby vás bolo vidieť. Takže ďalším loptovým športom je basketbal a príde Samuel Hanák. Ten získal so svojím klubom Eškeška Gabka Senec, prvé miesto v Slovenskej lige kadetov. Je takisto majster Slovenska pre ročník 2011-2012. Samuel.
Teraz neviem, či som dobre zachytila, či to boli fanúšikovské hlasy, myslím pánov alebo dám. Takže aké je publikum pri basketbale? Kto vás chodí najviac podporovať? Tak väčšinou rodičia, nejakí kamaráti. No, Chcelo by to nejakú NBA, aby začali chodiť perfektné baby? no asi áno. Ale aj pri tých našich zápasoch tam niečo také. Dá sa, no. Eška Gab Senec má teda celkom slušnú fanúšikovskú základňu. Snáď áno. Snáď áno a pevne verím, že po dnešku ešte viac. Samuel Hanák. Jeho trénerkou, niekde som ju tu aj zahliadla, je pani Gabriela Rebrošová. No a ešte tu máme futbal. Peter Polgár, dlhoročná opora seneckých futbalistov, hráč Eška SFM Senec. Peter tuším ide až z vrchných radov, takže chvíľočku si na neho počkáme, čo by to bolo samozrejme za oceňovanie, keby to neboli futbalisti. No, futbal mám celkom rada, včera ste sledovali futbal? Áno. Čo na to hovoríte, jak môže AC Milano dostať 4 góly? Tak Messi je dobrý, no. Fandím Realu, ale treba uznať kvalitu Messi. Niekde som čítala, že nie Messi, ale Mesiáš, asi to tak vyzeralo. Futbal a vy, od koľkých rokov ste sa mu venovali? 6, 7. Vyše 30 rokov. To som chcela vedieť, že koľko má tento mladý muž rokov. Dozvedela som sa, to je super takto z človeka ťahať informácie. Čo ešte vás spája s futbalom? Robíte ho ešte nejak trénersky, alebo ešte ho hrávate, dokedy ho chcete hrať, alebo futbal už je navždy vašou súčasťou? Tak futbal je navždy mojou súčasťou a dokedy ho budem hrať, zatiaľ ho hrajem aktívne a to už sa v mojom veku nedá moc plánovať, že dokedy, zatiaľ do leta. Čiže do zranenia? Dokým budem vládať tým mladším. Takže zranenie samozrejme neželám nikomu, nech vládzete ešte veľmi dlho. Nech sa páči, Peter Polgár. A teraz poprosím, aby sme pristúpili k oceňovaniu. Oceňovať budú, ako som ho spomínala, pán primátor Karol Kvál a Oto Matický. Ideme v poradí, ako som našich hostí spovedala, Dominika Feketová, latinsko-americké tance, vedľa nej Lea Pórová, hádzaná, hráčka Eška Pikard Senec. Pri hádzanej po Lea Pórovej zostaneme, pretože ďalšou ocenenou je Dominika Kodajová, za ktorú práve sme ocenenie jej mamička. No a potom prejdeme na našich pánov. My tu basketbal dneska ešte uvidíme, pretože mladí minibasketbalisti, alebo ako by som ich nazval, asi minibasketbalisti, že? Nám niečo predvedú. Ja by som sa možno mohla opýtať takto na diaľku trénerky Gabriely Rebrošovej. Aká je to kategória? Viete zakričať tých vašich minibasketbalistov? 2002, čiže 11 ročný, do 11 rokov. Sú perfektní, videla som to, teším sa na ich vystúpenie. Mali sme tu predchádzajúce roky futbalistov, tak príde nejaký iný kolektívny šport. Teraz si ocenenie preberá Samuel Hanák a po ňom známy futbalové meno Milo Senci, Peter Polgár. Ja vás poprosím, aby ste nám neutiekli, pretože takýto moment treba
ide to do histórie. Ďakujem vám veľmi pekne. Poprosím pani viceprimátorku Helenu Nemcovú, aby medzi nás prišla. A priznávam sa, viem, že Zuzka Kamasová sa mala dnes vrátiť do Senca, letela, nevidela som, či prišla, ale áno, už kýve. Takže Zuzana Kamasová, naša profesionálna golfistka, prichádza. Tieto dve dámy odovzdajú ocenenia. Ja ich nebudem mučiť, pretože Zuzana Kamasová je športovkyňa, ktorú mučia na iných podujatiach. Tu je hosťom. Ďakujem, že ste prišli. A ideme rovno odovzdávať ocenenia. To ďalšie si odnesie Renáta Kolodicová za šach. Prvá na majstrovstvách Slovenska kategórie do 16 rokov. Takisto prvá na medzinárodnom študentskom turnaji v Komárne, reprezentantka Slovenska. Renátka, poď ku mne. Poď. Ja sa budem teraz pozerať na Zuzanu, pretože Zuzana pozná takéto mučenie, kedy sa ten moderátor niečo pýta. Renátka s tým ešte len začína. Do 16 rokov, to znamená, že máš už 16? Ešte nie. Áno. Takže mladá holka, 15-ročná, ktorá má kariéru ešte len pred sebou. Povedz mi však šach. Čo priviedlo mladú, nádhernú babu k šachu? No neviem, v škole som sa to naučila. Ako veľmi bolí myslenie? Tak dosť. Bol taký turnaj, pri ktorom si mala až migrénu z toho myslenia? To sa stáva, áno. Často. Tak pozor na to, šach nie je taký jednoduchý. Renáta Kolodicová. Teraz sa pozrieme na naturálnu kulturistiku. Miroslav Kocka. Druhé miesto na majstrovstvách Slovenska vo Veľkom Grobe. 7. na majstrovstvách tu mám v Karlových Varoch, takže asi sveta. 6. na medzinárodných majstrovstvách Česka v Brne, slovenský reprezentant, fitness centrum ESO Senec, trénerom Pavel Ferenc. Mirko, budem mať na teba dve také úlohy. V prvom rade v naturálnej kulturistike sa delí súťaž na váhu alebo na výšku. Výškové kategórie sú. Čiže ty si v ktorej? Ja som ešte v juniorskej kategórii, tá ešte nie je rozdiel na výšku. No, dva v jednom. Dobre, a teraz druhá vec. Ale máte tam tiež takéto pózovanie, že? Takže predveď nám teraz dvojitý biceps. Dobre. Teraz triceps z boku. Dobre, teraz zostaň v tej polohe, pretože predvedieš nám hrudník z boku. Zostaň v tej póze, zostaň. Tak, vyhrala by som niečo? Počkajte, ja sa tu opýtam, pán fotograf, stihli ste to? Jo, no tak ešte raz, počkaj, to bude historické. Nebudem ďalej mučiť mladého muža, šikovného. Miroslav Kocka. Ďalší šport je synchronizované plávanie a Nina Vrábelová. Tretia na medzinárodných majstrovstvách Slovenska, Open kategória, staršie žiačky duo, takisto duo juniorky, tam bola štvrtá na majstrovstvách Slovenska, tretia na
Austrian Youth Open, čiže mládežnícke. A teraz, ja som tvrdila, že sa chcem niečo naučiť z každého športu. Čo by som sa mohla naučiť zo synchronizovaného plávania na suchu? Tak hlavnú pózu. Hlavná póza vyzerá ako? Dobre, čiže opäť niečo, čo je elegantné na štíhlych babách. Nebudem to predvádzať. A tvoja trenérka je Ivana Šojmošiová. Dobre vyslovila, je tu? Nie je tu. Nevadí. Tak nám povieš ty. Robíš teda duo, áno? S partnerkou. Aké to je vedieť sa trafiť presne na sekundu? Ťažké. Musíme cvičiť aj na suchu, pred zrkadlom a... Je v tom balet? Áno. Synchronizované plávanie má teda prvopočiatky aj v iných športoch. Nina Vrábelová. Prechádzame na jeden z mojich najobľúbenejších športov, to je karate. Martin Jánošík. Prvý z kategórií do 84 kg na Bratislavskom pohári, takisto druhý na Bratislavskom pohári, tretí na majstrovstvách Slovenska v Žiline, tretí na medzinárodnom turnaji v Galante. Jeho trénerom je Aladár Dolán a preteká za Športcentrum Karate Senec. A ide? Áno. Áno. Pozerám, že... Dobre, večer, pán Janošík, pozerám, že to 84 kg, takže to bude kumite, že? Kumite. Áno, to je taký rázny, že? Prišiel suverénne, kumite. Koľko úderov dokážete rozdať za 5 sekúnd? Možno 5. Nikdy sa to nepočíta. Takže je to dosť rýchle pri tom kumite. A určite áno. Keď zaspíte, ak sa hovorí na Vavrínoch, tak potom vám super už bude nejaké modriny. A na aký stupeň, čo sa týka pásu, ste to už dotiahli? Na prvý dávno. Tak to si zaslúži veľký potlesk. Martin Jánošík. Možno pre niektorých z vás novinka, iní vedia, je to aj olympijský šport. Lukostrelba. Peter Jankovič. Získal druhé a tretie miesto na medzinárodných majstrovstvách Slovenska v 3D lukostrelbe. Tretí bol v kategórii kladkový luk. Veterán na majstrovstvách Slovenska v terénnej lukostrelbe a je aj majstrom Slovenska v 3D lukostrelbe, preteká za SKP Picard Senec. Dobrý večer. Pán Peter Jankovič, a vy nám teraz trošku ozrejmite, čo je 3D lukostrelba, to je nejaká simulácia? Simulácia strelby na zvieratá, ale na makety zvierat. Akých sa vám triafa najlepšie? Najlepšie by boli živé, ale strieľa sa na gumené. Ale do akých? Tam sú čas zajace, alebo holuby, alebo čo vám tam púšťajú? Aj. Od malého svišťa vydri až po veľkého medveďa. A každý na inú vzdialenosť, ktorú si musí odhadnúť a trafiť. Fíha, toto som ani netušila, že takéto vymoženosti má lukostrelba. A ešte vás poprosím o vysvetlenie, čo znamená kategória kladkový luk. To je ten najmodernejší lovecký, najšpičkovejší, kde sa môže používať optika, na rozdiel od nejakého dreveného, mongolského, tatarského, hunského, avarského, anglického. A ku ktorému vy najviac inklinujete? Strieľam kladkový, ale na stene mi vysia aj drevené, aj olympijské, aj. Ďakujem veľmi pekne, pán Petr Jankovič. Poprosím, môžete odozdávať ocenenia. Počujete. Možno by nebolo zlé počas odozdávania, ktoré trvá 2-3 minútky, púšťať si nejakú hudbu, nech máme nejaký hudobný podmas, ak tam máte niečo príjemné. Rozhľadzujú rukami, že nemajú. Ja vám spievať nebudem. Je tu niekto, kto vie spievať? A chcel by? A čo to? Nič? Alebo by nám mohol za ten čas, mladý muž, dať ďalší free posing? Možno by sa našiel niekto druhý ešte, kto by sa k nemu pridal. Tak nie, no. Tak vidím, že bavíte sa radi, ale nie na vlastný účet. Dobre. Takže za šach Renáta Kolodicová, v naturálnej kulturistike Miroslav Kocka, synchronizované plávanie Nina Vrábelová, v karate si prevezme cenu Martin Jánošík a v lukostrelbe Peter Jankovič. Ešte raz veľký potlesk. A
týmto sme v podstate uzavreli prvú kategóriu ocenených, a to je kategória v jednotlivcoch. Prejdeme o chvíľočku do druhej kategórie, ale ešte predtým si pozrieme niečo opäť veľmi pekné, opäť niečo, čo vás dostane do varu. Široké úsmevy ešte predtým. Ďakujeme veľmi pekne. V tejto chvíli prichádzajú na pódium Dominika Feketová so svojím partnerom Tomášom Tankom, aby vám predviedli svoje umenie v latinsko-amerických tancoch. Prejdeme do ďalšej kategórie a to je vyhlásenie športových kolektívov. Poprosím, aby sem prišli páni, teda pán a dáma, ktorí budú odozdávať ocenenia. Martina Halásová, bývalá reprezentantka v hádzanej a predseda komisie športu mesta Senec, inžinier Juraj Gubáni. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ja sa teraz schválne nebudem absolútne nič pýtať Juraja, pretože s ním budem dnešný program uzatvárať a on je ukecanejší ako ja. To by som sa už nedostala k slovu. Takže, máme tu hádzanárku a pochopiteľne jedným z ocenených športov je hádzaná. ŠKP Pikard Senec, a to sú vaše ženy, vaše, naše. 8. miesto v najvyššej súťaži v hádzanej Women Handball International League, ktorú poznáte v rámci Čiech a Slovenska, 4. miesto v slovenskom pohári. Druhé boli na medzinárodných turnaji VM a St. Poltene, takisto druhé na turnaji v Šali a tak ďalej a tak ďalej. Trénerom je Peter Olšavský. Dobre, poďte na chvíľku ku mne. Nepoznám dievčatá, hádzanárky, Senca, po mene, takže môžete sa predstaviť najskôr. Som Katka. No, dobre. Nechce prezradiť o sebe viac, ale to by mohol byť celkom slušný inzerát. Tých umiestnení, pozrite sa, vy máte tuším najväčšiu kolónku hádzanárky Senca. Čo všetko je potrebné robiť pre úspech a aby sa vám darilo dlhodobo? No, poriadne trénovať. Počúvať trénera. Sedí tu? Hambil sa sem prísť. Čo si myslíte, že čo by som tu s vami robila? Kulturista tu už bol? Dobre. Čo vás priviedlo k hádzanej? Bola to rodinná tradícia, bola? No, tak pokecali sme si. V každom prípade ďakujem Katke za to, že vôbec medzi nás prišla a že nabrala tú odvahu, lebo tréner zjavne nie. Ďakujem veľmi pekne. Stále
keď budem hovoriť Eška Pikard Senec, tak je jasné, že hovorím o hádzanej. A teraz prídu na pódium zástupcovia, tréner, hráči. Uvidíme mini hádzanári SKP Pikard Senec, ktorí boli prví v Bratislavskom kraji, takisto boli prví v súťaže MHL v mini hádzanej v Bratislave Stupave Modre a druhý v mini hádzanej v Novom Veselí. Ich trénerkou je Lucia Vajbelová. Uvoľni sa mi to. Uvoľni. Ide niekto? Viete mi poradiť? No! Teraz. Počkaj, aby ťa počuli. Ahoj, dobrý večer. Dobrý. Ty robíš hádzanú? Nie. No, nerobí, ale hrajú, dobre. A už vieš aj na akom poste si? Áno. Stredná spojka. Stredná spojka. A koho iného poznáš, kto hrá ešte na strednej spojke? Máš takého nejakého obľúbeného hádzanára? Áno. A prezradíš nám jeho meno? Nie. Vždy tvrdím, že na pódiu v Senci ma dostanú tí najmenší. Ďakujem veľmi pekne. Aha, a ešte. Ako sa voláš? Adrián Gabriš. Adrián Gabriš, ďakujem veľmi pekne. Postav sa tuto vedľa tatky. No a ešte tu máme jeden kolektív, to je kolektív hokejbalistov HBK Vadberg Senec. V roku 2012 už tretíkrát po sebe stal víťazom Seneckej hokejbalovej ligy. Prvé miesto získal na Granát Cupe, takisto na Vianočnom turnaji v Pezinku, 5. miesto na Pšenkovom memoriáli a tak ďalej, zástupca HKB Vadberg Senec. Nech sa páči. Bambuch! To bola prezivka? Áno. Najväčší bambuch kričí bambuch, to je vždy takto u nás. No vyzerá to, že ste veľmi veselý kolektív. Samozrejme. Počkajte, neutekajte mnou, vy sa stále všetci schovávate za mňa. Milujem Senec. No, čo ste to priniesli? Mám tu dres, ktorý by som chcel aj touto formou odozdať túto pánovi Bubaninu za jeho podporu nášho športu. Bolo tam napísané? Juraj, píšel si to? Nebudem zavádzať na tej fotke. Prečo číslo 9? To je vyradené? Zoberieme ho do juniorky budúci rok a práve on si zažiadal číslo 9, neviem prečo, takže sme mu len splnili prianie. Lebo polovičný grecký. Alebo aj to. Ďakujem veľmi pekne. Môžete sa postaviť tuto Adrianovi, odvážnemu, a poprosím Moniku Halásovú a Juraja Gubaniho, aby odozdali ocenenia. A na to sme teraz znovu dobre hodine. A ja už viem, prečo tu Adrián Gabriš je. On si prišiel spraviť generálku. Lebo on to ešte dneska bude. Niekoľkokrát. Skvelý chalan. Páčia sa mi odvážni mladí športovci. To je to, o čom hovorím. Na športovisku suverén, na pódiu sa hanbia. Adrián zjavne nie. Prijal výzvu, je perfektný. Takže ocenené kolektívy. Ženy Senca, družstvo SKP Pikard Senec hádzanej, mini hádzanári Senca SKP Pikard a hokejbalisti HBK Vadberg Senec. Teraz ešte poteším nášho oceneného pána Kocku. Spravím, že free posing na fotku. Perfektné. Ďakujem vám veľmi pekne. 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너나 선호해 낮에는 너만큼 따스한 써 강남 스타일 오빠 강남 스타일 sexy lady 오빠 강남 스타일 sexy lady
bude ďalšia kategória a to je skokan roka, pretože na mladých talentoch treba stavať. Poprosím prednostku Mestského úradu inžinierku Jarmilu Repášiovú a Martinu Červeňovú z Oriflame Slovakia, autorku dnešného programu, aby prišli odovzdať cenu. Ja vás nebudem učiť. Dnes zostanem verná tejto tradícii, zas o rok budem viac povedať tých, čo odovzdávajú ocenenia. V kategórii skokan roka za hádzanú si príde prevziať ocenenie Adrian Gabriš. Najlepší strelec Bratislavského kraja v kategórii mini hádzaná 76 gólov. Druhý na turnaji v Novom Veselí, prvý na NHIL, to je tá vaša liga, tvojho trénerka je Lucia Vajbelová a hráš za SKP Pikár Senec. Ty si tuším prezlečený už, tak oficiálne. Adrian. Ono úplne skvelé, ja čakám, čo nás zase porovná. Adrian, hral u vás niekto hádzal? To. Musím napovedať, mama, otec, sestra, brat. Trafila som sa. Máš brata? Dobre. A ty si dal 76 gólov. To je neskutočné číslo. To bolo počas jednej sezóny? A koľko chceš dať v tej ďalšej sezóne gólov? Dáš ty 76 aspoň? Perfektné. On je úplne úžasný. Adrian Gabriš. Podobný typ ako Adrian bude určite aj Adam Mesároš, ktorý si príde prevziať ocenenie v kategórii karate. Prvý na bratislavskom pohári, potom aj druhý, aj tretí, všetko v kategórii do 24 kg. Potom bol aj na galantskom pohári. Je to mladý, talentovaný karatista, venuje sa tomuto športu len 2,5 roka, veľmi krásne odo mňa utiekol, on ešte nevie, že bude musieť prísť sem. Jeho trénerom je Aladar Dolán a preteká za športcentrum Karate Senec. Adam, poď na chvíľku ku mne. On sa perfektne tvári. O 10 rokov si viem úplne predstaviť, ako babi meknú. Že? Máš frajerku? Nie. A chcel by si? Nie. Radšej karate? Hej. Koľko hodín denne? No, jedno alebo okolo tak. Viac menej. O hodinách hovorím, áno? Dobre, a tento tvoj tréner, Aladar Dolán, čo s tebou robí, že ty si taký dobrý? Cvičí so mnou. A ty robíš teda kumite tiež, že? No. Baví ťa to? Áno. A čo tak kata? Tiež ma baví. Nehovorím o dievčati, hovorím o tom súbornom cvičení, je ti to jasné? Áno. On je úplne perfektný. Adam Mesároš. Poprosím teda, aby pani prednostka Jarmila Repášiová a Martina Červeňová z Oriflame Slovakia odovzdali ocenenie. Adrian Gabriš, reprezentant klubu SKP Pikár Senec a Adam Mesároš, reprezentant športcentrum Karate Senec. Ešte poprosíme na tú spoločnú fotku. Ale božkávať sa už vie. Face it all.
Ďalšou kategóriou, ktorú vyhlásime, je zaslúžilý funkcionár športu. Pán primátor, na chvíľočku, vezmem si Petra Fibera. Počkajte, takto. Nemusel, ale to je dobré tiež. Vy ste bývalý reprezentant. Vy nie tam, kde ja. Super. Dobre, lebo dotknúť sa hviezd sa nestáva tak často. Aký je futbal v súčasnosti a aký bol počas vašej aktívnej kariéry, keď ste teda kopali za tú reprezentáciu? No tak to už nejaký čas uplynul, ktorý som ja kopal ten futbal, ale ja si myslím, že futbal je úžasný šport a doporučujem mu každému chlapcovi, aby išiel hrať ten futbal, lebo to sú úžasné zážitky do celého života, keď dosiahnete nejaký úspech. Ja som sa prednedávnom bavila s Juliusom Šimonom a on mi povedal, že futbal prešiel takým progresom, že sám sa čuduje tomu, čo všetko sa dnes robí na tréningoch. Sledujete ešte tréningy, čo všetko sa vyvíja? Tak samozrejme, že ten futbal sa vyvíja aj každý šport, tak je to dneska rýchlejšie. Samozrejme aj tí hráči sa viac chránia, aj rozhodcovia ich chránia, aby neboli fauly také zákonné, ako boli možno v minulosti, takže ten futbal napreduje úplne iným smerom, do tej rýchlosti maximálnej, preberanie lopty, streľba, ľudia by sa bavili na tom futbale, využívať petičky, aby mali zábavu z toho ľudia, čo mne osobne chýba na Slovensku. Budeme držať palce všetci, čo sme tu, aby sa ľudia bavili nielen na futbale, ale aj pri iných športoch. Pán Peter Fiber. Spoločne s pánom primátorom teda odovzdajú ocenenie pánovi Štefanovi Mrvovi, ex-riaditeľovi Národného tréningového centra v Senci, bývalému futbalistovi, a to za dlhoročnú aktívnu podporu seneckého športu a nezištnú pomoc futbalistom rôznych vekových kategórií, bez rozdielu, či sa jedná o profesionálov alebo len nadšencov tohto športu. Pán Štefan Mrva. Pán Mrva, poskávate? Áno? Tak som to chcela. Ja stále hovorím, že do Senca sa stále rada vraciam a dúfam, že aj budem. Stále, ja tu čítam, že ex-riaditeľ Národného tréningového centra a že si preberáte cenu v podstate za nejakú dlhoročnú aktívnu prácu. Ako teraz vyzerá váš vzťah k športu? Šport je nádherný a aj v tomto veku dôchodkovom ho treba užívať si a treba ho pestovať. Je to len preto, aby človek dosahoval úspech, alebo sa na to pozeráte aj z tej nejakej zdravotnej stránky? V prvom rade je to pre zdravie a hlavne v kolektívnych športoch, kde formuje človeka aj kolektív, som povedal pozitívne a v neposlednom rade, keď je talentovaný športovec, je to aj s cieľom pre nejaký úspech. Ďakujem vám veľmi pekne a keďže sa my vlastne týmito poslednými 3 kategóriami blížime k absolútnemu vrcholu, tí predchádzajúci športovci, ktorí tu boli, majú ešte veľkú kariéru pred sebou. Títo poslední 3 ocenení sú ľudia, ktorí robia so športom dlhé roky. Nehovorím, že si to zaslúžiť standing ovations, to nechám na vás, ale v každom prípade pánovi Štefanovi Mrvovi venujte teraz veľký potlesk. Ešte pár slov. Ďakujem pekne. Je to neuveriteľných už vyše 30 rokov, keď som prišiel do Senca v roku 1980 a až na 1,5 roka s výnimkou som strávil na štadióne na ihrisku v Senci celý tento svoj život, miestami na úkor rodiny, ale stretol som tu veľa nádherných ľudí, veľa ľudí, ktorí mi pomáhali, samozrejme aj ja im. A touto cestou by som sa chcel všetkým poďakovať, hlavne primátorovi, momentálne pánu Klalovi, pracovníkom mesta Senec, ktorí mi pomáhali, podnikateľom, samozrejme dobrovoľným pracovníkom, ktorí robili funkcionárov v NTC a proste všetkým, nech mi prepáčia tí, ktorých som nemenoval, ale bolo veľa tých, ktorí nezištne pomáhali. Veľmi pekne im ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, pán Štefan Mrva. Nech sa páči, môžete odozdať ocenenie. Poďte viac do prostriedku, nech na vás naozaj bude všetko, lebo my sme tu schovaní potom za tou plachtou. Takže ocenenie v kategórii zaslúžilý funkcionár športu odovzdal aj pán primátor Karol Kvál a bývalý slovenský reprezentant Peter Fiber.
Ešte poprosíme aj samozrejme na fotku. Možno pán Brva by mohol ísť medzi vás, bude to alebo. Traja sympatický pán. Ďakujem vám veľmi pekne. Pán primátor, my teraz trošku narušíme ten program, teraz si vás už skutočne beriem k sebe. My teraz trošku narušíme program, pretože ideme odovzdať cenu primátora mesta Senec. To je jedna z tých hlavných cien, ktoré dneska budú odovzdané. A odovzdáme ju športovcovi, ktorý napriek zdravotnému handicapu dosahuje vynikajúce výsledky. Je to Gabriel Čémy a preteká v stolnom tenise. Pán Gabriel Čémy je v spodnom rade a my pôjdeme za ním. Súhlasíte? Pán Gabriel Čémy bol prvý súťažný družstev v kategórii PT6, to je to vaše postihnutie zdravotné. Lignano? V talianskom Lignane. Druhý súťaží družstiev kategórie PT6 na Slovakia, potom tretí súťaží jednotlivci na otvorených majstrovstvách Českej republiky. Jeho trénerom je Andrej Barton a preteká za ŠKTP a B Nitra. Nebudem dlho mučiť, pretože Gabriel nerozpráva rád, viem to z predchádzajúcich ročníkov, napriek tomu Gabriel. Veľa športovcov sa vyhovára na to, že nevládzu, nechcú, nemôžu a tak ďalej. Vy ste znakom toho, že sa všetko dá, čo človek chce. Čo všetko stojí za tým vašim úsilím, aby ste napriek handicapu prinášali takéto nádherné výsledky? Počujte? Super. Treba začať niečo robiť a mať tému vôľu. Potom už sa pôjde. Ďakujem. Gabriel Čémy si preberá cenu primátora mesta Senec. Srdečne gratulujeme. Pred sebou ďalšie vyhlásenie a to je víťaz internetového hlasovania. Cenu príde odovzdať člen komisie športu mesta Senec Ivan Kolembus. A nebudeme to zbytočne naťahovať. Áno, bolo mi naznačené, len sa nič nepýtajte. Cenu odovzdá... Oni to asi už vedia. Viete to? Komu? Presne tak. Tak ešte raz. Hokejbalisti HBK Badberg Senec získali 50% vo všetkých odovzdaných hlasov. Ide ten istý pán? No, som zvedala, či opäť zaznie z hľadiska to isté. Nie. Meluch. Takže áno, hovorí, že veselá partia. Kto posielal všetky tie hlasy? No určite rodina, známi a všetci, čo ma fandia. 50%. Čo keby ste to dali budúci občanom na 60? Je to možné? 60 je málo, nie? Slovo chlapa. Uvidíme o rok 70% všetkých hlasov pre Badberg Senec. Nech sa páči.
Cenu odovzdáva Ivan Kolumbus. Opäť krásna fotka do archívu, ešte jedna cena, aby aj chlapi sa mohli trošku skrášliť. Také kozmetické prípravky od Oriflame Slovakia. Ďakujem vám veľmi pekne. A poprosím ďalšieho člena komisie športu, pána Vladimíra Chrybíka, aby prišiel. Pretože tento pán odovzdá cenu absolútnemu víťazovi v ankete Športovec mesta Senec za rok 2012. No čo by som vám o tomto človeku povedala? Budem neutrálna, aby ste nevedeli, o koho ide. Tento človek je viacnásobný reprezentant Slovenska, na ktorú súťaž prišla. Myslím si, že vyhrala. Stal sa tento človek majstrom sveta aj Európy. A to v pretláčaní pravou aj ľavou rukou. Viete si predstaviť ten úžasný biceps? Pán Chrybík, viete si predstaviť ten biceps? A tú silu? A to všetko len vo váhovej kategórii do 60 kg, čiže je to niekto útlý. A je to Lucia Debnárová. Lucka nám tento titul obhájila. A viete, ako sa hovorí, nie je také ťažké vyhrať, ako znova obhájiť. Ahoj, Lucka. Tak ja už sa teraz porovnávať nebudem, ale predpokladám, že ste mám širšie. Luci, ty si naozaj majsterka sveta a Európy. Ja som to sledovala tak trošku, pozerala som si výsledky na internete. Ty válaš. Jednoducho, ktorá superka príde, tu zdoláš. Je nejaká, pred ktorou máš rešpekt? Tak určite áno. Poznáš ich po mene, alebo proste len na tej súťaži si pozrieš, že tak táto má takú a takú techniku? Poznám ich po mene, ale myslím, že to nie je podstatné toto rozoberať. Ale vieš, jak sa hovorí, čiže každý úspech a každé to jedno. Najťažšie na úspechu je to stále opakovať. Takže ja som v tom stále dookola, v pluse už 8 rokov ako reprezentantka. Je to stresujúce? Určite áno. Ale napriek tomu ťa to baví? Tak keby ma to nebavilo, tak to nerobím. A je zaujímavé na tvojom športe, že on de facto ten jeden súboj alebo ten jeden zápas trvá 2 sekundy, 3? Áno. Niekedy áno. A napriek tomu je to pre teba také, dúfam, že použijem vhodné slovo, ale také vzrušujúce, napínavé? Áno, presne tak. Lucia Debnárová, absolútna víťazka v ankete najlepší športovec mesta Senec za rok 2012. Lucia obhájila svoju pozíciu. Vidíte naozaj, že je to útležienia so silnými pažami a ja by som ju nechcela stretnúť niekde tak, ako... Nie, nechcela by som byť tvojim nepriateľom. Skláňam sa pre tebou, Lucka. Fanfári asi nemáme, že? Nevadí. V každom prípade pár fotiek Lucii Debnárovej, absolútnej víťazky. A to bolo absolútne finále nášho dnešného príjemného popoludnia. Ja ani neverím tomu, že sme tu boli pred 11 mesiacmi, pretože minulý rok sa vyhlasovala anketa v apríli, tento rok teda v marci, vrátili sme sa k tomu, čo bolo pred 2 rokmi a mne tento čas s vami uteká strašne rýchlo. A keď ja budem rozprávať, tak príde ku mne Juraj Gubáni, pretože on má veľa takýchto vecí na svedomí, on takéto veci spískava. Ide. Niečo počujem, ale nevidím. Dobre. Takže to je predseda komisie športu mesta Senec a ja ho poprosím o ukončenie tohto krásneho, môžem to nazvať gala večera, pretože to bola prehliadka toho najlepšieho, čo v Senci zo športu máte a ja sa už nebudem potom lúčiť. Poprosím o to Juraja Gubániho. Príjemný dobrý večer, takto na záver. Chcel by som sa v mene celej komisie športu poďakovať vedeniu mesta Senec a všetkým kolegom poslancom a pánim poslankyňam, že vlastne podporujú šport a celé vlastne toto dianie v našom meste a že každým rokom je toho stále viac, nielen čo sa týka tej finančnej stránky, ale aj tej ďalšej morálnej podpory.
Takže naozaj zo srdca vám veľmi pekne ďakujem a myslím si, že nielen toto si zaslúži veľký potlesk, ktorý poprosím. Bez tejto podpory by nemohli niektorí naši športovci, by som povedal, v tejto ťažkej dobe fungovať. A každá táto podpora je dobrá aj pre reprezentáciu nášho mesta. A veľmi pekne ďakujem všetkým športovcom, ich trénerom, a rodičom, a ktorí ich vlastne podporujú, všetkým týmto fanúšikom, ktorí podporujú našich športovcov a ktorí robia dobré meno nášmu mestu. A vlastne propagujú naše mesto a nech sa im darí aj naďalej a nech to pokračuje najbližšie ďalšie roky. Ďakujem veľmi pekne za všetko. Juraj Dubán si teraz plní takú príjemnú povinnosť, odovzdá pár takých ďakovných cien, ak to tak môžem nazvať, pánovi Otovi Matickému, Martine Halásovej, Petrovi Fíberovi, Zuzane Kamásovej a Martine Červeňovej. Poprosím vás, poďte na pódium. Prevezmete si také pamätné plakety. Ale iba na chvíľu. Takže ako prvá Martina Červeňová, zástupkyňa Oriflame Slovakia, športovcov. Po jej pravej strane dáma v čiernom Zuzana Kamasová, naša profesionálna golfistka. Po pravej ruke Martiny Červeňovej je Martina Halásová, bývalá reprezentantka v hádzanej, najvyšší pán na pódiu Oto Matický a vedľa neho bývalý futbalový reprezentant Peter Fíber. Páni, pre vás by malo byť veľkou odmenou, že ste v spoločnosti krásnych žien. A možno by ste sa mohli tak trošku poprepletať na tú fotku. Nech to nie je, že ženská a mužská časť. Široké úsmevy. Ďakujem vám veľmi pekne. A definitívnu bodku za dnešným programom dá tanečné vystúpenie Dominiky Feketovej a Tomáša Tanku a prevedu na Jive. Ďakujem vám veľmi pekne a teším sa znova o rok. Dovidenia.